Na začiatku ti dal pocit, že si výnimočná. Verila si, že si našla lásku a človeka, ktorý ti rozumie. Vaše hodnoty, názory a vízia o spoločnej budúcnosti bola tak rovnaká. Cítila si sa šťastná a plná nádeje. Nebadane sa do vášho vzťahu začali vkrádať tiene. Jeho slová zneli tak mätúco a vedeli tak zabolieť. Jeho nepokoj a nepohodlie sa začalo stávať tvojou zodpovednosťou. Hľadela si na seba do zrkadla a tvoj obraz sa pomaly strácal. Začínala si žiť jeho príbeh a jeho pravidlá. Tvoj život začal miznúť spolu s tvojim odrazom v zrkadle. Čím viac si sa snažila, tým viac si sa strácala. Pre neho. Pre pokoj. Jedného dňa si sa skoro vo svojom odraze nevidela. Začala si byť len tieňom tej, ktorou si bola kedysi. Vyčerpaná, zlomená, s otázkou v očiach, ako som sa sem dostala. V jeho citoch nastal chlad. Prestala si byť hodná milého slova. Jeho zdvihnutý prst nad tvojimi činmi sa stal pomyselným bičom. Každé tvoje rozhodnutie sa zmenilo na skúšku a každý tvoj krok na obhajobu. Zo vzťahu sa stal súdny proces. Ty si bola vždy obžalovaná, on sudca, porodca a kat zároveň. Príde však deň, kedy si uvedomíš, že on nikdy nezmení svoje pravidlá hry a že len ty jediná môžeš zmeniť svoju účasť. Začni to malým krokom a tým je slovo nie. Každý takýto krok ťa bude stáť mnoho síl, pretože on ťa takúto nepozná. Bude skúšať všetko, aby ťa vtiahol späť do starých koľají. Každým krokom sa budeš stávať pre neho nepohodlnejšou. Každým krokom pocítiš síce jeho väčšiu nenávisť, no zároveň aj väčšiu vzdialenosť. Každým krokom odpadne črep zo zrkadla, v ktorom si dlho videla už len jeho odraz. Priprav sa na to, že črepov bude veľa. Bude dlho trvať, kým na zem popadajú všetky a určite sa pritom aj zraníš a od bolesti ti vyhrknú slzy. Ale ty len ďalej kráčaj a neobzeraj sa dozadu. Pamätaj si, jeho krik je len strach z tvojej sily. A tvoja sila začína, keď si konečne dovolíš veriť sebe viac, než jeho hlasu.